Posledný oktobrový piatok bol v základnej škole v Brehoch dôvodom na oslavu. Za účasti vzácnych hostí sa tu spojili hneď dve akcie. Otvorenie multimediálnej knižnice a krst knihy. Mali sme takú malinkú knižnicu, do ktorej sa nezmestila ani jedna trieda, tak preto sme volili, chceli sme nejaký taký priestor, kde by sme okrem toho, že by tam deti chodili cez vyučovanie, požičať si nejakú knižku, aby sme tam mohli robiť rôzne besedy, workshopy, aby to slúžilo aj na výchovno vzdelávaciu činnosť v škole, ale v poobedňajších hodinách aj na vyplnenie voľného času detí. Tisíce odborných kníh, ale aj beletrie čaká na svojich čitateľov nielen z radov žiakov, pedagógov, ale aj širokej verejnosti. Dôležité je, že všetko je zadarmo. V našej knižnici sa neplatí, kto chce prísť, máme vypožičné hodiny, takže môže si prísť požičať knižku v poobedňajších hodinách. To bol podľa mňa veľmi dobrý nápad. Kto sa chce vzdelávať, prečítať veľa kníh, tak to je veľké plus. Takže určite si myslím, že bude veľa detí tu v tejto knižnici. Chodila som do knižnice a určite túto knižnicu budem využívať, hlavne oddelenie cudzojazyčných kníh, keďže ma veľmi bavia cudzie jazyky. A prečítať si knihu v cudzom jazyku bude pre mňa väčšie plus a myslím si, že aj pre iné deti. Možno budem viac čítať. Za to, že to máte v škole? Mhm. Táto miestnosť je zariadená už na komplet, vďaka našim sponzorom, ktorý vlastne prispel každý na niečo iné. Chceme tu robiť rôzne aktivity. Najbližšiu aktivitu budeme mať besedu so spisovateľom Danielom Hevierom. Ďalej tu chceme robiť workshopy, rôzne tvorivé dielne, čiže tých aktivít ako plánov máme veľa. Táto miestnosť bude využívaná či do obeda, alebo po obede. Počas slávnostného otvorenia prebehol aj krst detskej knihy rodáčky Katky Segetovej. Krstnou mamou nebol nikto iný ako pani riaditeľka. Dôležité povedať, že ja som bývala žiačka tejto školy, takže vlastne mám bytostný vzťah. Vlastne to je taká moja alma mater, úplne prvotná. Takže preto veľmi, veľmi sa teším, že po tých rokoch, čo sa sem som sa opäť vrátila, som sa vrátila ako hosť, ako s niečím hodnotným, čo môžem doniesť tejto školy. A pani riaditeľka mi je veľmi blízka aj ako z profesionálneho hľadiska, ale aj ako ľudský, ako človek. Detská knižka Hugo a Gretka je už v poradí tretie pokračovanie príbehov dvoch topánočiek, zasadených vždy do iného prostredia. Túlavé topánočky najprv spoznávali Kľakovskú dolinu, v ďalšom pokračovaní Žarnovicu, no a teraz Dolné Pohronie. Najbližšie, ako nám prezradila autorka, v ďalšom pokračovaní sa poprechádzajú Novou Baňou. Keďže sa jedná o výbornú geografickú pomôcku pre deti, školy sa o tieto knižky priam bijú. Škola používa už teraz knižky, v tomuto momentu je pokrytý celý prvý stupeň. Vďaka aj obci, ktorá zakúpila pre prvý ročník knižtičky. Druhý, tretí, štvrtý ročník vďaka sponzorom, ktorí boli ochotní zakúpiť výtlačky pre deti. A plus tento stojan tu ostáva, kde tie knižky budú stále k dispozícii deťom. Takže do budúcnosti, keď budú potrebovať, keď sa minú alebo keď nebudú, tak vždycky prídem doplnením a vždy tie knižky tu nájdu. Kým predchádzajúca knižka z Kľakovskej doliny sa krstila zeminou z okolitých obcí, táto najnovšia, keďže sa jedná o Dolné Pohronie, sa krstila vodou z Hrona. Knižnica je teda otvorená a každopádne škola a obec Brehy majú po tomto dni o jednu kultúrnu inštitúciu naviac.